Slovensko nastúpilo v roku 2020 s Matovičom s dlhom 45 miliard. Matovič, Heger a jeho vlády ho odovzdávajú s dlhom 71 miliard. Je to neuveriteľná kopa zbytočného zadlženia. Slovensko nikdy nebolo tak blízko k vojne, Slovensko nikdy nebolo tak ohrozené a nikdy nebolo tak chudobné s takým obrovským prepadom životnej úrovne. Eurostat povedal, tak ako sa opiera o tieto informácie práve pán Matovič, že Slovenská republika je v parite kúpnej síly, keď ju vyjadrime v HDP, druhá najnižšie životnou úrovňou postavená krajina v Európskej únii, už len Bulharsko je chudobnejšie. Hovoria to jasne. Slováci si za svoje platy dokážu kúpiť čoraz menej a menej potravín, základných vecí, statkov, ktoré potrebujú k svojmu životu. Ľudia, čo urobila Matovičová vláda zle, že sme takto na tom? Robila zle úplne všetko. Miliardu eur minula na nezmyselné testovanie. Absolútne prehajdákali peniaze ľudí na očkovaciu lotériu. Kým sa tento človek vysmieval v televízii ľuďom v očkovacej lotérii, Slováci museli mať zavreté svoje podniky, museli mať zavreté svoje živnosti, ľudia nemohli pracovať, celé rodiny sa rozpadali, ľudia prichádzali o svoje životy a páchali sociálne problémy. Podľa môjho názoru je najvyšší čas to zmeniť. Preto sú voľby dôležité, preto je dôležité, aby ste ich neignorovali a preto je dôležité, aby ste išli voliť strany, ktoré chcú a vedia, môžu tento stav zmeniť.